Dneska je krásne, čaká nás posledný deň balenia. Máme ešte nejakých 200 balíkov. Takže, jak sa hovorí, blížime sa do finále. A budúci týždeň už len doľaďovačky, čo sa týka obsahu, prezentácií, scenára. Bude to sranda. Hlavne som zvedavý, čo a opatrenia pána premiéra, lebo mení sa to každý deň a jeho statusy sú veľmi nevyspytateľné. Tak ale nevadí, nejak to uspravíme. Čiže každý giftbox obsahuje takéto prosečko, máme tu popcorn a čokoládky, je k tomu pribalený program a ešte k tomu je aj páska na afterparty. A myšlienkou vlastne tohto bolo, aby sme tým hosťom dodali trošku aj niečo hmatateľné, čo by im spríjemnilo pozeranie tej konferencie a mali by z toho aj taký reálnejší zážitok. Je to dnu. Ten každej logistickej firmy, nech takto chodia. Plné auto. Možno niekto dorazí tento zážitok. Formulácii, tak som sa dohodol s tým. A potom majú to rozdúšť. Ja s tým povedal, že instant dajú, že bullet pointy, vieš, čo majú prečítať. Myslím, že nie im to proste nakopne, keď sa učia aspoň, tak vedia, že tento slide súvisí, tu je slovo výnimočnosť, tu je slovo proste online a proste nechce mi to naskakne celé. Takže sme spravili len úplne basic nástroj toho celého, ako by to mohlo vyzerať a že či je to ten smer, ktorým by ste chceli ísť. Toto konkrétne je priestor, v ktorom by sme sa mohli pohybovať. Snažím sa to zjednotiť, lebo teraz tam nebolo iba cez čísla a teraz dáme do toho viacej takého to vizuálu, farebné, vieš, ktorý to zjednotí celé. Tento teda deň. A tiež, čo sa týka identity prosajtu a konferencie, je to iné v tom, že tu je napríklad takéto dekoratívne, alebo jak by som to nazval, také kontrastné písmo, ktoré je úplne že špecificky odlišné. Toto je iba taký moodboard, že ako asi som si to predstavoval. No a toto vlastne bolo myslené ako nejaké predielové video, ale potom sa z toho použili iba nejaké časti podľa potreby tých daných médií, ktoré teda sú. A teraz je médium webka, čiže na webke je to iba tieto 4 obrázky a tu sú potom nejaké ešte ďalšie pokusy z toho. Áno, minulý víkend, takže... Tak ale niekto si robí zuby, viete, takže to je tam veľký ústa. Voľný. Vládam všetky ešte. Ešte, áno. No, je to turbulentné. Včera sme zrušili fyzickú účasť všetkých hostí na našom evente. Tak a tí, čo boli ako speakery, ocenení a stav, sme sa museli otestovať na COVID. Akurát sme sa otestovali a pán premiér zase zmenil nariadenie, takže môže byť do 50 ľudí event, takže sme to vôbec nemuseli robiť. No ale nevadí už, no, však už nejak dobojujeme. 3 dni do eventu, ideme na to. Dneska nás čakajú generálky, sú tu všetci speakery, bol tu už aj moderátor, teda Saifa bude celú konferenciu moderovať. Bolo to veľmi vtipné. Ďakujem. Vidíte, včera som to rátal inak a na tejto konferencii sa dokopy zapojilo viac ako 28 ľudí, čo je obrovské množstvo, tak veľký projekt sme ešte zatiaľ neriešili, takže to sa veľmi teším, však sami vidíte, že už len to nahrávanie a samotný prenos je dosť náročný, tak verím tomu, že to všetko dobre dopadne a sú to určite všetci ľudia, ktorí sa na to podielali, sú veľkí profesionáli a som veľmi rád, že práve taký tým ľudí sa vytvoril a dali sme to takto dokopy, však pozrite sa sami, ako to vyzerá. Zase nebolo to rozhodnutie, rozhodnúť sa, že ideme do niečoho nového, niečoho možno nepoznaného, ale super, teším sa na to. Je to výzva, je to zmena, takže to, čo je v našej DNA. Aby to vyzeralo dobre a neboli tam žiadne chyby. A čomu sa venuješ presne pri tejto produkcii? Priamo v režii som v podstate to zor strihu, alebo sledujem s kolegom strih, aby sme strihali to, čo vlastne má ísť, aby sa tam nestávalo to, že sa na obraze zobrazí niečo, čo tam byť nemá. A aby sa tam zobrazovalo včas to, čo tam byť má.
prečo to tak je. Lebo síce sme ich už spravili veľa, ale tento je režijne a produkčne asi najnáročnejší, čo sa týka kontentov, scén a vstupov a výstupov, takže asi kvôli tomu. Dobre. Ďakujem a držím palce. Ďakujem a ja vám držím palce, alebo teda nám. Držme si palce navzájom. Je to určite veľká výzva, opäť, je to veľká zmena. Naučíme sa opäť niečo nové, ale je to skvelé, pretože pracujeme so skvelými ľuďmi, so skvelými profesionálmi, takže sa na to veľmi tešíme. Bolo to určite aj trošku pod miernym stresom, pretože sme v štádiu zmeny rôznych opatrení, ale snažíme sa rýchlo reagovať, aby sme priniesli všetkým našim kolegyniam, kolegom, spolupracovníčkam, spolupracovníkom skvelý zážitok. 19.50. Dokedy dnes? Ešte neviem, ale dúfam, že už nie dlho, dúfam, že toto dokončím a... Dobre, takže... Čo máš? Vieš čo, scenár ešte pre Sajfu. Na zajtra. A... už by som bola rada, keby sme na dnes skončili a išli domkou. Ahojte, som Števo Kozák, som agentúry Creative Pro a venujeme sa momentálne virtuálnym online a hybridným riešeniam. No, jak sa ti spolupracuje s ProSiteom? Super. Výnimočné firmy si vyhľadávajú výnimočné agentúry. Je asi pol deviatej a skončila generálka, máme všetko ready, teda dúfam. Je to historický okamih, pretože takto zavčasu sme ešte nemali všetky veci pripravené. Tak ideme sa vyspať, trošku zrelaxovať a verím, že zajtra všetko dobre dopadne a užijeme si spolu konferenciu. Takže tak. Dosť o ničom, žiadny vracajúci motor tam nebol. Ešte ja som kúpil veľké auto a moja žena na tom jazdí. Vieš, to je katastrofa, to je... neviem, či sa nerozvediem. Ty kokos, veď toto je najťažšia akcia, ktorú som v živote robil. Prisahám vám. Prečo? No, lebo je toho najviac, veď ja sa musím vycikať pred treťou, lebo ja nebudem mať kedy sa ísť vyčúrať. Hollywood production? Keď uvidíš, aký mám oblek, tak sa poserať. Všetkým poprosím usmiať sa. Je to dôležité, bude to super. Bude to super. Všetkým poprosím aj v režii, aj produkcie, aby dávali pozor. Aby sme sa navzájom nemuseli naháňať, už sme to zbiehali veľakrát, vieme, čo má nasledovať, ako to má bežať. Každý si sleduje svoje úlohy a svoje činnosti, ktoré má na starosti. Chaloši, som na Zoome. Inak toto je zatiaľ najlepšia technická režia, ako som zažil. Není nič problém. Dobre, takže dáme, poďme do džingla. Poďme do džingla. To takto hovoríme? Sme ešte stále aj tu, takto vyzerá režisér a vlastne autor projektu Števko, zatliskajte mu, on má jednu nohu drevenú. Vidíš? Traja tlieskavé, tebe to traja. Veľmi dobré, Sefa ešte má na čom popracovať, ale ináč dobré. Nie, to samozrejme vynikajú, to je to skvelé učiť sa od neho, takže veľmi sa teším na tento. Neopačne? Samozrejme. Teším sa na to, lebo je to brutálny zažitok, to som ešte nikdy takto nerobil, takže učiť sa od takého velikána bude veľká vec, ale sa na to veľmi teším. Znie to, priatelia, ako úplná budúcnosť, ale hovorím vám naozaj úprimne, že sme v absolútnej prítomnosti. Vítajte, milí ProSite ľudia, ktorí sú tu v štúdiu, ahoj! Ahoj! Všetci štyria tu pekne na týchto bydlách. Aké je to byť teda direktorom? Kto je z vás najmladší? Myslím, že to budem ja. OK, koľko? 26 rokov mám 26 teraz. A už direktor. Kde som ja vo svojom živote, a teraz neodpovedajte, ak je to niečo zlé, kde som ja spravil chybu, že mám 41 a v živote som nebol ani direktor, ja som nebol ešte ani trainee. Kde je tá chyba? Tak môžeš sa prihlásiť k nám na pohovor a uvidíme, že ako teda to pôjde. Myslíš, že mňa by ste zobrali? Tak uvidíme. Ja totiž neviem o prachoch nič, ja ich viem len zarábať. To je dobré? Že vieš zarábať peniaze? No. Tak to je ten prvý princíp finančnej gramotnosti, ale za tým sú ešte ďalšie tri. Inak áno, potreboval by som. Zistil som, že nemám jedno PZP inak.
Teda, good to great, už je na to nerozumie. Tak super job, perfektne, teším sa. Mohlo to byť lepšie, trošku si nám to... Ale nevadí, ja som to bola dobré. Ja, počujem, ja som išiel na 40% toho, čo viem. To bolo to dobré, ale dobre, to je... Na 40%. Poďme si takú jednu spoločne, nie? Moderátori bez toho, alebo čo? Moderátor, dva moderátori, jedna spoločná. No ja natáčam, takže... Aha, okej, tak presne natáčate. Na budúcu konferenciu spolu, hej? A tak je to akože, ak zaplatia... Pôjde na vodný seminár, no. Registruje sa, prejde školenia a tak, hej? Za peníze v Frazedu. Za peníze v Frazedu. Tak Saifa, ja som si roky robil srandu z Milana, že to je Milan Saifa Scholz. No, moderátor. A teraz je to tu. A teraz je to tu. Kapeš to? Tak chlapci, blážam za odvahu, ktorú ste tomu dali. Ste jedným z inovátorov výnimočných. Není to ľahký, je to veľký challenge sa púšťať do niečo takého, čo robíte, a tak ste jedný z mála, tak dokazujete, že ste výnimoční a inak, takže klobučík dole. My ďakujeme za príležitosť. Ďakujeme, tešíme sa. Máte to fakt super vymyslené, takže... Tak, už môžete aj zakapovať všetko, lebo si zaslúžite. Tak, čo si ty pociťoval, asi to isté. Piatok, pondelok som mal takú menšiu krízu. Lebo však sa nám zrušili tie afterky a aj trebalo testovať COVID, aj nové opatrenia, takže to bolo taký asi hraničný deň pri tomto projekte, ale inak akože celé to išlo. Veci, ktoré som musel riešiť na poslednú chvíľu. Super, no. Takže tešil som sa na tento moment. Je to tu. A to za nami. A dopadlo to super a môžeme si konečne vydýchnuť a tešiť sa na ďalšiu konferenciu.